Tento program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Vladimír Sklenka, Ľudovít Mako, Bernard Slobodník či František Imrece. Všetci majú pri mene napísané kajúcnik. Ale každý má iný príbeh. Mali by sme podmienky pre spolupracujúcich obvinených unifikovať? Musí sa kajúcnik priznať ku všetkej vlastnej trestnej činnosti? Opýtam sa Márie Kolíkovej a Tomáša Strémiho. Do relácie sme pozývali aj predstaviteľov koalície. Žiaľ, dnes to nebolo možné. Som rád, že vás môžem privítať pri ďalšom dieli Témy s Petrom Bielikom. Sledujete Kanál 1. Dámy a páni, v našom štúdiu vítam Máriu Kolíkovú a Tomáša Strémiho, poslankyňu Národnej rady a vyučujúceho z Právnickej fakulty Univerzity Komenského. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň, prajem. Ja vám, dáma a pán, ďakujem za to, že ste si našli čas. Už som spomínal, bolo by to aj na politickú debatu, ale dnes to teda zoberieme trochu akademicky, nakoľko kolegovia poslanci z koalície nemali čas. Pani Kolíková, dúfam, že to bude na budúce už možné. Je dobré, že sa ministerstvo... Neprebieha teraz schôdza, takže neviem, že aké povinnosti vstúpili. Dnes je napríklad výjazdové rokovanie vlády a Tibor Gašpar, ktorého sme sa snažili pozvať do tejto diskusie, tak je tam. Takže to bol ten dôvod, pravdepodobne. Na výjazdovom rokovaní vlády. Tak zrejme tam riešia aj nejaké iné veci. Je to jeho domovský kraj, Nitriansky kraj. Takže preto nemohol prísť napríklad pán Tibor Gašpar, ale snažili sme sa samozrejme osloviť aj iných. Je dobré, že sa ministerstvo, pani Kolíková, snaží nejakým spôsobom vniesť jednotné pravidlá do spolupráce s kajúcnikmi alebo do toho, akým spôsobom sa používajú v trestnom konaní? Ja si myslím, že pre spoločnosť je určite dobré, aby pravidlá v trestnom poriadku boli dobre a vyvážene nastavené, čo sa domnievam, že nie sú. A určite sa to netýka len spolupracujúceho obvineného. Myslím si, že sú inštitúty, ktoré by mohli byť nastavené lepšie, ale kľúčovo trestný proces musí prejsť zásadnými zmenami, aby sme sa tu dostali na európske štandardy a tými európskymi štandardmi mala byť, aby v dohľadnom čase vec vedela naozaj skončiť. To znamená, či už v rámci súdneho konania, ale aj v rámci toho konania, kým tá vec príde na súd. Ja si myslím, že kauza ohľadom Jana Kuciaka nám ukazuje, že aj v tom súdnom konaní sa treba pozrieť, že či netreba urobiť nejaké zmeny, aby sa nám takto netočila vec. A nie je to na prospech nikoho. Určite nie vôbec tých, čo sú poškodení, ale si myslím, že aj samotné trestne stíhané osoby tiež by mali mať v nejakom dohľadnom čase výsledok. A rovnako to platí, aby som povedala, ešte o to viac to platí pre prácu vyšetrovateľov, prokurátorov na strane štátu. Pripraviť vlastne obžalobu a postaviť ju pred súd je neprimerane komplikované, takže určite celý trestný proces musí prejsť zásadnou zmenou. A keď sa zameriame na tých kajúcnikov... Ja sa na to celkom sústredím. A teraz vlastne z toho vypichujeme iba jednu vec. Áno. Čo ja neviem... Čo nie je prvýkrát, lebo tá kritika bola aj v minulosti taká, že koalícia robí v prospech seba niečo tým, že oslabuje vlastne pozíciu kajúcnikov. Toto je ďalší návrh, systematickejší. Preto úprimne, ja neviem úplne doznať úprimný záujem na tom dobre nastaviť trestnú politiku, lebo celá vlastne zmena, ktorá nastala pre aj trestný proces a osobitne pre trestný zákon, bola urobená spôsobom, že sme to nikto vopred nevideli. Ja si myslím, že to, čo spravil minister spravodlivosti, že doniesol vlastne na stôl pomaly nový trestný zákon, ako keď sa bavíme o kľúčových zmenách nastavenia škody, ale aj nových vlastne trestov, tzv. Restoratívnej justície, ktorá nemôže byť restoratívna justícia, keď tam nie sú ľudia, ktorí dohliadajú nad odsúdenými. Takže tu sa urobili naozaj veľmi narýchlo zmeny, bez toho, aby tu bola akákoľvek diskusia s vyšetrovateľmi, prokurátormi, sudcami, nakoniec s akademickou obcou, ale aj advokátmi. Pri tejto veci... Takto sa trestná politika proste nerobí. A ja tam bohužiaľ nevidím... argumentoval, že aj vy vidíte tú nutnosť tej zmeny. No a ja teraz, áno, ja vidím nutnosť zmeny vôbec celého trestného procesu. Okay. A keď z toho vypichneme teda a vybereme len tých spolupracujúcich obvinených, veď o tom asi sa chcete hlavne baviť, že to je hlavná téma, tak ja súhlasím s tým, že dá sa to urobiť lepšie.
Ako súhlasím s tým, ale teraz hovoriť o tom, že toto je kľúčový problém v trestnom procese, to nie je pravda. Áno. Takto sa to snaží natieniť alebo vysvetliť občanom Slovenskej republiky vládna koalícia, že toto je zásadná otázka práva, akým spôsobom sa budú používať kajúcnici vzhľadom na to, čo sa tu dialo. To sú ich slova, ich argumentácia a preto sa snažia takýmto spôsobom nejako unifikovať tie podmienky pre kajúcnikov. Ako sa na to pozeráte vy? Na prvé počutie som videl vašu reakciu, že treba si počkať na paragrafové znenie. Dnes už vieme trochu viac z tlačovej konferencie pána ministra spravodlivosti. Áno, bohužiaľ tú tlačovú konferenciu som nevidel, ale mám z toho aspoň nejaký výňatok. Ja nadviažem ešte predtým, ako odpoviem na to na pani Kolíkovú práve ohľadom restauratívnej justície. Ja sa domnievam, že toto, čo tu máme, to nie je úplne restauratívna justícia. V tom budem kritický. Aj preto som sa rozhodol, že takto o rok sem príde 200 odborníkov z Belgicka, European Forum for Restorative Justice na Slovensku a budú diskutovať o reálnej restauratívnej justície. A zároveň, a to už môžem povedať takto verejne, takmer s istotou, už to musím obhájiť len v máji, sem príde o 3 roky 3000 trestných akademikov z celého sveta, kde budeme hovoriť možno o trestnej politike, ako mala byť držaná v celku, ale nie o Slovenskej republike, ale o celom svete, volá sa to Eurokrim 2029, takže to môžem spomenúť. Bol by som rád. A teraz to je veľmi kritické aj do akademickej obce, keby naši akademici chodili aj trestnoprávni viac na zahraničné konferencie, kongresy, bohužiaľ tam sme osamotení. Naposledy som tam bol so svojím študentom Kubom. Obávam sa tu, že máme veľkú medzeru a potom tu niečo predávame, že je tzv. Restauratívna justícia, čo úplne tak nemusí uvisieť. Teraz sa vrátim k tým kajúcnikom, lebo spravil som trošku odklon. Domnievam sa, a toto má širokospektrálny problém, a teda nie len restauratívny, ale aj ku kajúcnikom, aj trestnej politike ako takej. Domnievam sa, že do určitej miery, ja som ten návrh videl, aj dôvodovú správu to mám pred sebou, hoci to bolo včera a teda už dnes sme sa s tým mali nejako oboznámiť, to pomerne rýchle, ale ja sa stotožním s tým, že keď niečo ideme analyzovať podľa nejakého členského štátu Európskej únie, čo mne veľmi chýba, to je to, že to robíme ad jedna narýchlo. Vždy to robíme narýchlo. A to bola aj táto novela, na ktorú bolo asi 15 pracovných dní na to, aby sme ju prijali. Toto vítam, že už je konečne zmena, už to bude aj v rámci MPK. Konečne. Ale vypichnúť jeden štát a hovoriť vlastne, že takto to má celá 27, neviem, či je úplne šťastné. Preto mne chýba komparatívny výskum, ako to majú krajiny Európskej únie. A preto možno je dobre ísť chodiť na Eurokrim a možno niekam, kde pred akademikmi z Oxfordu, z Cambridgeu si to metodologicky obhaja tí akademici, či ten návrh je správny a opodstatnený. A nie je to len vypichnuté hrozienko z toho celého koláča. Tu sme brali inšpiráciu z Talianska. Tam sa zaoberali Cosa Nostrou, zaoberali sa mafiami, dranghetov a rôznymi inými naozaj veľmi vážnymi trestnými organizovanými činmi. To znamená, zobrali sme si ako keby ten najtvrdší spôsob boja proti organizovanej kriminalite. To nie je adekvátne? Ešte nechám pána profesora. Viete, čo ja som bol pred týždňom, som prednášal na University of Catania pre Európsku komisiu. Hovoril som práve o ekonomickej trestnej činnosti, ako sa páchajú možno daňové podvody a iné, kde je teda výrazná medzera aj na Slovensku. Myslím si, že v právnej úprave. Preto by som nevypichol stále ten jeden štát, ktorý je vhodný pre nás, lebo to môže nadobudnúť pocit, že vyberáme ho preto, aby nám to zapasovalo do niečoho. Ja by som rád spravil naozaj výskum, správame kvalitatívne metodologicky správny, na to tu máme filozofov metodológiu ako Lubelcová, pani profesorka, a správame to tak, ako to naučil niekedy pán profesor Prusák, aby to metodologicky bolo správne, lebo si vždy nám hrozí to, že si vypichneme to, čo nám vyhovuje v danom čase. Tam je zásadná otázka pri tých kajúcníkov a o tom sme sa už aj viackrát rozprávali, pani Kolíková, či teda môžu, nemôžu klamať, akým spôsobom sa má posudzovať ich vlastná trestná činnosť. Vidíte to tu vyriešené v tom návrhu, alebo aspoň tú snahu vyriešiť túto otázku raz prevždy, teda ako to bude, ako budú posudzovaní a či sa ich výpovede budú brať do úvahy v prípade teda, že príde k nejakým morálnym prehleškom alebo k nejakým porušeniam tých dohôd alebo tých benefitov, ktoré získali. No, ja musím odmietnúť ten narratív, ktorý sa tu presadzuje, že tu mala byť nejaká manipulácia trestných konaní a mal byť hrubo zneužívaný tento inštitút. Ten inštitút spolupracujúceho obvineného sa ukázal ako dôležitý, aby sme naozaj vedeli rozkladať zločinecké skupiny a odstíhať korupciu. A rovnako musím odsúdiť ten narratív, že by doteraz sa malo diať to, že výpoveď spolupracujúceho obvineného bola jediný dôkaz, na základe toho sa tu odsudzovali ľudia. To proste nie je pravda.
A k tomu už je naozaj konštantná judikatúra súdov, že proste musí byť ako to spleť dôkazov, do ktorého vlastne takáto výpoveď zapadá. To, čo keď som si prebehla ja, vlastne ten návrh z Ministerstva spravodlivosti, a to berem, že to je plusové, že už to ide do medzirezortného pripomienkového konania, môžeme sa s tým oboznámiť, budeme vidieť, čo k tomu povedia jednotlivé skupiny vyšetrovateľov, prokurátorov, sudcov. To, čo je zlé, je, že je tu taká napätá atmosféra, že ako keby niektoré veci sa nemohli povedať pravdivo. Je otázka, že či sa naozaj budú slobodne do toho zapájať vlastne všetci, ktorí sa doteraz zapájali vlastne do tvorby trestnej politiky. Že je zrejme, že ktorý názor je ten, ktorý teraz sa hodí a ide vo vlne nejakého naratívu vládnej koalície, a ktorý nejde. A ešte k tomu, bohužiaľ, akože sú tu terčom vlastne ľudia, ktorí môžu mať iný názor. A to podľa mňa nie je dobré, lebo veď my sa nemusíme stretnúť v tých názoroch, ale zlé je, keď zrazu vlastne ľudia, ktorí majú na niečo iný názor, tak začínajú byť terčom. A to je veľmi, veľmi nebezpečné. A ja hovorím, že je to naozaj veľmi nebezpečné, lebo ja si dovolím spomenúť aj vlastne včera, a preto hovorím k tomu trošku zoširoka, pán moderátor, že je zložitá akákoľvek debata, keď vy vopred viete, že v rámci tej debaty je zložité sa slobodne rozprávať. A že ja ako bývalá ministerka viem, že sú ľudia, ktorí prispievali do toho procesu trestnej legislatívy a teraz sú označovaní za tých, ktorí sa tu mali podieľať na nejakej manipulácii trestných konaní a mali dôležité názory, ktoré odznievali pri tej tvorbe toho procesu. Hej, veď ja som ako ministerka pripravila či už trestný zákon alebo trestný proces, ktorý rok sa pripomienkoval niekoľkokrát v legislatívnom procese, takže do toho skutočne sa slobodne vstupovalo. Dobre. A keď teraz vypichneme iba jednu časť a ideme sa o nej baviť, otázka je, že či skutočne nájdeme teraz dobré riešenia, či vládna koalícia naozaj chce úprimne hľadať to dobré riešenie. Tak dáva to do medzirezortného pripomienkového konania, malo by to ísť normálnym procesom, nie je to poslanecký návrh, nie je to narýchlo, snaď teraz sa áno, toto sú všetko dobré veci. Toto sú všetko dobré veci. A vy keď hovoríte ešte, že je to podľa Talianska, ja neviem, či to ide podľa Talianska. Ja viem, že podľa Talianska... Tak to povedal pán minister. No veď to je v poriadku. To, čo je známe z tej talianskej právnej úpravy, je tá 180-dňová lehota. Tak tu sme tam videli. Teraz, či z toho je prebraté aj to ostatné, neviem. Mne sa javilo tam pomerne dosť vlastne detailných ustanovení pre ten celý inštitút. Či takto vlastne to bude dobre fungovať v praxi, na prvú mi to príde pomerne komplikované. Tak to poďme vysvetliť. Takže vidím, že časť sa tam prebrala, to, čo je z judikatúry, napríklad 180 dní. 180 dní má mať kajúcnik na to, aby sa priznal k vlastnej trestnej činnosti. To je naozaj podstata toho, o tom sme sa bavili aj v minulosti, či teda sa má priznávať alebo nemá priznávať. A myslím si, že sú tam dobré príklady už viackrát, keď kriminalisti hovorili, no dobre, ale my teda nemôžeme nechať predsa toho kajúcníka využívať nás, štát, políciu, aby cez nás bojoval so svojou konkurenciou. Veď teda častokrát sa to tak deje, že tie zločinecké skupiny navzájom sa udávajú, poskytujú dôkazy práve úradom činným v trestnom konaní alebo orgánom činným v trestnom konaní a takýmto spôsobom vlastne likvidujú svoju konkurenciu. Takže tá zásadná otázka, môže kajúcnik klamať a musí sa priznať k všetkej svojej trestnej činnosti, vtedy ho môžeme považovať za kajúcnika v pravom zmysle slova? No podľa mňa takto, že my si tu môžeme ideálne vytvoriť akýkoľvek koncept a môžeme si spoločne povedať, že správne a pekné je, aby spolupracujúci obvinení, či už mu dáme 180-dňovú lehotu alebo akúkoľvek, aby v tejto lehote povedal všetko a naozaj pravdivo nič nezamlčal. Hej, že to podľa mňa je pekný koncept, hej, to takto povedať a súčasne sa s ním dohodnúť, keď to takto všetko bude, za to máš toto. A teraz vlastne ten diabol je v tom detaile, že vlastne, keď sa vlastne ukáže, že niečo je inak, v akej miere, kto to vyhodnotí, že je to podstatné, alebo je to nepodstatné, alebo je to niečo, čo možno v tej miere nevyhodnotil, že je tak závažné, že je potrebné, aby sa k tomu doznal. Možno iná trestná činnosť vyšla najavo až neskôr. Že podľa mňa ako koncept to brať je absolútne v poriadku. A podľa mňa vychádza z toho konceptu, že mal by hovoriť pravdu, na tom je založené v zásade trestné konanie. Všetkej svojej trestnej činnosti? Ale na tom, podľa mňa, brať to ako koncept je v poriadku. Tu je len detail a ten bude kľúčový je, že ak sa niečo ukáže, že inak, čo s tým a čo s tým výpovediam. Lebo tie výpovede vlastne môžu naozaj smerovať... No veď dobre, ale
pán moderátor, že teraz, ako si len povedzme, že napríklad spolupracujúci obvinení nám rozloží nejakú zločineckú skupinu, zistíme, kto sú vrahovia, zistíme, kde sú opäte, kde sú zakopané alebo rozložené v kyseline a následne zistíme, a neviem, že v daňovej trestnej činnosti v inej, pomerne tiež zložitej, nám zaklamal alebo nedoznal. Tak teraz tu jeho výpoveď, ktorú sme rozložili tú skupinu a zistili sme vlastne celú spleť vlastne vrahov. No je to nedôveryhodný svedok, pokiaľ sa nepriznal ku svojej trestnej činnosti? No, veď dobre, pán moderátor, ale my chceme teraz, podľa mňa my spolu chceme, aby zločinnosť sa postihovala. Chceme mať navrh ako štát. A vieme, že sú to zločinci, ktorí sú s tým štátom vybabrať. Hej? Však preto páchajú nejakú zločineckú činnosť. A my ju chceme rozkladať. Takže my potrebujeme nastaviť tie pravidlá tak, aby tí parchanti, keď to mám tak povedať, hej, nám z toho nevyklzli, ale aby sme tu zločinecké skupiny vždy rozkladali. Takže musíme to podľa mňa nastaviť tak, že keď nám takýto zločinec začne s nami spolupracovať a my budeme vedieť rozkladať tie zločinecké skupiny, aby ak mal nejaký benefit, tak ten bol primeraný k tomu, k čomu nám napomohol k tomu rozkladaniu zločineckých skupín. Výborne. A či teraz tú výpoveď v plnosti ponechať, alebo ju celú poprieť, ja si myslím, že vo veľkej miere to treba nechať na súdy. Dobre. A im nechať, aby oni vyhodnocovali tú dôveryhodnosť a ja už nebudem viac hovoriť a nechám druhého diskutujúceho. Zostaneme ešte teda v akademickej ja len by som rada si dovolila povedať, že ten princíp ohľadom vyhodnotenia dôveryhodnosti v zásade je kľúčovo v rukách sudcu stále, pretože vy niečo poviete na začiatku, potom v súdnom konaní sa môže ukázať niečo iné, dokonca on môže v súdnom konaní povedať úplne niečo iné. To znamená, vám papierovo všetko sedí a príde to na súd a na tom súde vlastne on úplne niečo iné povie a teraz to celé vyhodíte. Stráti všetky benefity. A nebude jeho výpoveď dôveryhodná. Ja už som vám pochopil. Ja som už pochopil na prvý raz, len chcem ešte dať priestor. Ja podľa mňa len nahrubo povedať, že všetko stráti. To sa nedá takto povedať od stola, lebo my nevieme, v akej miere niečo povedal, než povedal a podľa mňa tá miera je v tomto kľúčová, aby aj tí ľudia spolupracovali. Váš názor, pán profesor? Zaujímavé podnety. Ideme do reálneho života, aj teda mimo toho akademického, toho, kde sa najmä pohybujem. ČVSK. Keby povie nám v jednom ČVSku, v druhom, treťom, v jednom nepovie pravdu, že mu niekto za hotovosť kešoval. Neviem, či ľudia rozumejú ČVSK, to hovoríte 3 spisy. Spisovú značku, alebo 3 spisy, pardon. Áno. Keď sú otvorené 3 spisy a v jednom nepovie úplnú pravdu, tak potom to druhé a tretie nebude validné vlastne, alebo zoberieme mu, takže nebude môcť. Toto neviem, čo je úplne správne, lebo môže niekde klamať, niekde plávať, nemusí. Ja tomu rozumiem, čo mi idete hovoriť, ale, a to treba povedať, máme tu paragraf 346, že krivá výpoveď, trestná sadzba 410. Zaklameš ako kajúcnik, vybavené, tam je trestná zodpovednosť. Ja tomu všetkomu rozumiem, že čo sa tu aj rozpráva, ale veď na to je trestné právo, že áno, bude tam krivá výpoveď alebo krivé obvinenie 345 trestného zákona. Čiže vlastne máme to postihujúce. Ja zároveň rozumiem tomu, čo sa ide presadzovať, ale trošku sa obávam toho, že sa môže stať, a teraz aj nadrží pani Kolíkovú, čo povedala, že v jednom prípade ten nám odkryje vlastnú trestnú činnosť, kde sú kosti, máme tela, čiže vieme vlastne, kto je, a to je z reálneho života, to sa aj reálne deje v trestnom práve tí, ktorí vykonávajú aj prax. A potom vlastne my zaklame pri nejakej inej činnosti, ktorá je minimálna oproti tomu. Už zostanú v... No ale dáva sa do kyselín, robili sa tu rôzne veci na Slovensku. Ale rozumiete mi, že vlastne... budú zadokumentované, to je jasné. No bude, ale tým pádom by sa mala znefunkčniť tá výpoveď, ktorá potom, kým to príde na súd, na hlavné pojednávanie, tak to bude trvať možno 3 roky. A my znefunkčíme a vlastne povieme, že tuto nie, a zároveň, a to je tá otázka, ktorá ma napadá z praxe teraz aplikačnej, teraz Čo je relevantné? Že on zaklame nejakej malichernej časti, povie, že niekomu dal cash za to, že vlastne mu nešiel záchod, prišiel údržbár, dal mu 100 € a nedal skrátené dania poistného. Aj to je potom? Aj to zaklamal? A kto to bude vyhodnocovať? Poviem vám iný príklad, dáma a pána. Teraz nechám na vás, ktorý z vás bude reagovať, pretože tu máme akademickú stránku, ale aj politickú stránku, tak neviem, či si to chcete na chvíľku možno aj vymeniť, reagovať akademicky a možno aj politicky. Vladimír Sklenka. Nech sa páči. Tak... Keď ste teraz hovorili o tom, že by malo byť zrejme, akú trestnú činnosť odhalil, že to musí byť výpoveď, ktorá vedie nejakým spôsobom k odhaleniu nejakej či organizovanej skupiny alebo nejakej závažnej trestnej činnosti, tak na konkrétnom tomto príklade, keď si zoberieme akcie Vichrica a Búrka,
tak čo vlastne nám dokázal pán Vladimír Sklenka, univerzálny kajúcnik, ktorý vypovedal v množstve prípadov, ktorý zničil život mnohým ľuďom, bez toho, aby boli odsúdení. Vy správne hovoríte, pani Kolíková, že súd sa rozhodne. Ale tu sú napríklad sudcovia, ktorí 5 rokov nemôžu súdiť, majú skrátené platy, len na základe obvinení tohto pána kajúcnika. No, ja si k tomu dovolím ešte povedať niečo iné, pán moderátor. A čo sa nikdy nehovorí, a treba to povedať, že trestné právo je veľmi prísne v tom, aby ste niekoho odsúdili, tak v pochybnostiach v prospech obvineného obžalovaného. To znamená, že ja teraz nechcem samozrejme nejakým spôsobom narušiť prezumciu neviny nikoho, kto nebol odsúdený, len chcem súčasne povedať, že to, že niekto nebol odsúdený alebo obžalovaný, neznamená, že skutok sa nestal. To znamená, že tu teraz ako zhodiť zo stola, že to, že vlastne v týchto kauzách, či sú to Výchrica alebo iné, že niekto nakoniec nebol postavený pred súd a nebol odsúdený, neznamená, že žiadna korupcia tu nebola. Môžeme sa baviť o tom, že aká závažná bola a či k tej závažnej bolo dosť dôkazov, ale to, že nebola žiadna, ja si teda toto nedovolím tvrdiť, pretože treba si pripomenúť, že vlastne tieto všetky kauzy začali ešte za predchádzajúcej vlády. Veď sa zabavovali mobily a v čase, kedy ešte bol premiérom Peter Pellegrini. Na základe výpovedí pána Vladimíra Sklenku. Veď dobré. A teraz to znamená, že tu my nevieme teraz posúdiť, že či tá výpoveď bola alebo nebola pravdivá. V tomto momente vieme povedať len to, že začalo sa trestné konanie ohľadom podozrenia, ktoré sa týkalo korupcie v justícii a osoby, či neboli obvinené, alebo neboli obžalované, alebo pred súdom neboli odsúdené. Ale to neznamená, že skutok sa nestal. Môžeme sa súčasne baviť aj o tom, že čo má štát urobiť viac, ak sa tam nebodaj takéto skutky naozaj stali. Dobre. A nedokázali sme to odstíhať, aby vlastne sa naozaj buď tomu predchádzalo, alebo bol ten štát v tom silnejší. Takže Dovolte že ja si nedovolím, lebo treba si tiež povedať, na základe čoho to začalo. Na základe trímy a výmen, o ktorých vlastne tí účastníci tých výmen absolútne netušili, že niekedy môže byť taká komunikácia zhabaná. A naviac, vlastne tá komunikácia ešte bola aj vymazaná. Takže ešte a vlastne dodatočne bola obnovená. Takže pánovi Vladimirovi Sklenkovi, ktorý má v teda tej tríme veľa správ. Dostal peniaze od Mariana Kočnera, jedného z najväčších gaunerov údajne, ktoré tu teda máme, však už aj bol odsúdený za niektoré trestné činy. Má odložené obvinenie a neboli mu zabavené tie peniaze, 240 zhruba 1,000 eur, ktoré dostal od Mariana Kočnera za konkrétne rozsudky, za konkrétne trestné činy sudcu, kde on za peniaze zmenil rozsudok. Obvinený sa stal obžalovaným, obvinený bol oslobodený, ten, kto tam svedčil, zrazu bol obvinený a tak ďalej a tak ďalej. Strana, ktorá mala pravdu, zrazu nemala pravdu, prišla o majetok, prišla o svoje práva, lebo on zobral úplatok. Toto je kajúcnik, ktorý obviňoval všetkých ostatných sudcov okolo seba a momentálne ten výsledok je taký, že naozaj tu neprišlo k žiadnym odsúdeniam. Tí ľudia majú pozastavený výkon činnosti, nemôžu súdiť, majú polovičné platy častokrát a tak ďalej a tak ďalej. A pritom tu nemáme definitívne rozsudky. Ja rozumiem tomu, čo hovoríte, že to neznamená, že tá trestná činnosť tu nebola. Ale ja sa teraz pýtam, či Vladimír Sklenka za krivú výpoveď alebo za krivé obvinenie? Lebo ja sa teraz pýtam, či Vladimír Sklenka má nárok na také benefity, aké má, odložené trestné stíhanie a ponechanie tých peňazí, ktoré si zarobil v úvodzovkách trestnou činnosťou. No, ale tu sa znovu podľa mňa vraciame na ten koreň vecí, že pozrieme sa ohľadom akých všetkých skutkov vypovedal a čo bolo dôvodom, že tie skutky neboli riadne došetrené. Ja to neviem takto povedať, ja som tie spisy nevidela. To bola len jeho výpoveď, nič iné tam nebolo. No, dobre, takže ja neviem, z čoho vy vychádzate. Ja som tie spisy nevidela, pán moderátor. Ja neviem, z čoho vy vychádzate, že tam bola len jeho výpoveď v tom spise. Že čo ten spis bol žiletkový a bol tam jeden papier jeho výpovede, to si nemyslím. Asi tam boli aj nejaké odposluchy. Obvinenie bolo na základe pána Vladimíra Sklenku, napríklad v prípade pána sudcu Sadovského a takisto aj v prípade pána Lindnera. Takže ešte raz, mohli to byť kľúčové, jeden z kľúčových dôkazov.
Mohli tam byť okrem toho aj prepisy komunikácie. Predpokladám, že tam boli asi aj viaceré operatívne prostriedky využité, lebo to sa zvykne podľa mňa v rámci normálneho vyšetrovania urobiť. To znamená, ja som nevidela žiadny spis, v ktorom by teda bola iba jedna výpoveď a jedna výpoveď by jediná slúžila k tomu, aby niekto tu bol obvinený a nebol odsúdený. Prečo neboli odsúdení? Nevidela som taký žiadny prípad. Keď tam teda boli iné dôkazy? Ale ja som nevidela ten spis, pán moderátor. A ja vám len hovorím, že na základe ustalenej judikatúry je jasné, že vám nemôže stačiť iba výpoveď spolupracujúceho obvineného. Nemôže vám stačiť. To znamená, že zjavne v tých spisoch bolo aj niečo iné. Výpovede jedného spolupracujúceho obvineného boli zničené životy niektorým sudcom. Ale vy tu teraz hovoríte, že tí sudcovia určite nič nesplachali. To ja nehovorím, to som ja nepovedal. Za 5 rokov im nebolo nič dokázané. No, tak a to ja vravím a súhlasím s vami, že treba zmeniť trestný proces, že je neprimerane zdĺhavý. Treba v nejakom momente, aby to skončilo, či je vina preukázaná alebo nepreukázaná. Proste naozaj ten celý trestný proces je prekomplikovaný. Ale ja odmietam tento narratív, že tu boli spisy, v ktorých bola iba jedna výpoveď a na základe toho sa tu mal človek odsúdiť. Hej. To, čo teraz vlastne je aj v tom návrhu zákona zo strany Ministerstva spravodlivosti, že výpoveď spolupracujúceho obvineného nemôže byť jediný dôkaz, to nie je nič nové. To tu platilo aj doteraz. Že toto treba naozaj odsúdiť. Dobre, takže pán Vladimír Sklenka si môže zatiaľ ponechať tie benefity a je správne, že má odložené obvinenie? Čo sa týka Vladimíra Sklenku, ak sa tu niekto cíti, že mal krivú výpoveď, môže kľudne dať trestné oznámenie pre krivú výpoveď. Keď bude odsúdený za krivú výpoveď, môžeme sa posunúť ďalej. Potom je otázne, že ak niekto je presvedčený, že to bola krivá výpoveď, prečo nepodal trestnú oznámenie pre krivú výpoveď? Ak bol niekto krivo obvinený, prečo nepodal trestné... na základe pána Vladimíra Sklenku a on už potom môže vypovedať len na základe vlastného toho obvinenia. To znamená, policajt si ho predvolá a on už len vypovedá. Nie, takže ešte raz, ak niekto sa cíti krivo obvinený pánom Sklenkom, alebo ak niekto má za to, že použil krivú výpoveď, tak mohol podať trestnú oznámenie. Podali trestné oznámenie, nie sú vyšetrené ani tie. Tak uvidíme. Bez záveru, bez všetkého. No, to znamená, že je tiež otázka, že ak neboli... Sadovského napríklad. No, tak je otázka, že ak nebol odsúdený pán Sklenka za krivú výpoveď ani za krivé obvinenie, že či vlastne obstoja lebo potom... to nikto nevyšetril, pani Kolíková. O toto práve ide. Dobre, nikto. A teraz... Nikto pána Sklenku nevyšetruje za jeho trestnú činnosť. Teraz, má odložené tak ale na to sa opýtajte. A necháva si všetky benefity potom... 240 000 eur, ktoré sa priznal, že dostal od Mariana Kočnera. Takže ešte raz, pán moderátor, my sa môžeme baviť o inom nastavení, kľudne, ale teraz rozprávať, že za to, že niekto tu nebol odstíhaný, že to znamená, že tu niekto zneužíval celý inštitút, ja nedovolím takto tvrdiť, že to mi príde veľmi zjednodušujúce. Pán profesor? Nebudem sa vyjadrovať ku konkrétnym veciam, tomu by som sa rád vyhol. Rešpektujem prezumpciu neviny a nechcem sa vyjadrovať, lebo tie spisy, nebol som tam advokát, neviním do nich a podľa mňa to bol veľmi nekorektné. Preto som hovoril, že z vašej strany asi akademická odpoveď príde. Nechcem sa k tomu vyjadrovať. Treba tam rešpektovať to, že ja sa zamýšľam na tom myšlienkou, že keby sa stalo, že klamal, to presne hovorila pani Kolíková, že mohol povedať teda trestné oznámenie za krivú výpoveď alebo teda krivé svedectvo, ale čo ma na tom aj zaujalo, možno s tým, že my to už máme teraz v tom trestnom poriadku, to už spravila vlastne táto vláda v 205 trestného poriadku, že môže byť dočasné odložené vznesenie obvinenia len na 3 mesiace a opätovne predĺžené na 2 mesiace. To podľa mňa aj vítam ako krok, aby to zase nebolo vo viacerých konaniach, tým pádom ako keby to nebolo univerzálnejšie, ako keby to odloženie vznesenia obvinenia. To zase po tej stránke to ja vnímam ako korektné, aby sa to netýkalo. Búrka a Výchrica niekoľko rokov. Nechcem sa vyjadrovať, sa nechcem vyjadrovať tým výpadom. Ja sa chcem tak všeobecne akademicky vlastne, že asi by som toto vítal, že dobre, tak nech tá výhoda je poskytnutá možno tak, aby sa zároveň o nej vedelo, veď to už teraz musí byť aj dohodnuté. Mám pocit, že písomne, pokiaľ nejaká dohoda, že už to musí byť spísané na papieri. Vieme aj tú situáciu, že to niekedy nebývalo. Ja myslím, že ten pokrok tam ide k lepšiemu. A možno treba precizovať ten trestný poriadok a ten stav, ktorý máme, ale myslím si, že hlavný problém, čo je, a porovnám teraz s Rakúskom, ten proces tam netrvá tak dlho ako u nás na Slovensku. U nás je strašne zbyrokratizovaný a to je veľká chyba. No tak aj s tým samozrejme treba niečo robiť. Konečne mali sme tu aj viaceré fázy, ktoré mali zmeniť celú našu justíciu a nejakým spôsobom do nej priniesť trošku nový vietor. Konec koncov, veď vy ste boli autorkou celej tej justičnej reformy. Justičnú reformu dajte, reorganizácia súdov je jedna vec a veľká novela trestného zákona a trestného procesu ostala po mojom odchode na stole.
William Karas si vybral iba novelu trestného zákona. Novela trestného procesu bola, celý rok sa na nej pracovalo. Dvakrát išla do legislatívneho procesu, mala zásadne zjednodušiť vlastne celý trestný proces. A to ja som vyčítala aj Williamovi Karasovi a samozrejme, že som vyčítala ministrovi spravodlivosti, že ak chce naozaj niekto, ak chce zmeniť trestnú politiku, tak nemôže si vypichovať nejaké hrozienka, ktoré sa mu práve hodia, ale malo by to byť proste nejaká komplexná zmena. Teraz musím povedať, že po tom všetkom, čo sa udialo, tak za kľúčové považujem nánovo nastaviť trestný proces. A ten je podľa mňa úplne dôležitý pre všetkých zainteresovaných. Aj pre tých, čo sú trestne stíhaných, aj pre poškodených. Musí tam dôjsť ako naozaj k nejakému výsledku, že je nahradená škoda, osobitne ak sa bavíme o restauratívnej justície. Tam sa vlastne neudialo dokopy nič a to je veľmi zlé. To znamená naozaj o nejakej zásadnej zmene trestného procesu sa rozprávať bez toho, aby ste videli čo najskôr nahradenú škodu. Osobitne, ak výsledkom má byť, že odsúdený má mať nižšie tresty, tak to je proste akože nejaký veľký veľa. Vrátili alebo zmenili? Vrátili to, čo bolo pred tou novelou, alebo zmenili? Tam sa znižovali tresty, tam sa znižovali... To sú dve veci. Trestný zákon hovorí o trestoch, hovorí o trestných činoch. A trestný proces, teda trestný poriadok hovorí, ako prebieha celé trestné konanie, čo robia vyšetrovatelia, prokurátori, sudcovia. To, čo ja hovorím, že kľúčovo treba zmeniť od počiatku, je trestný proces. Okay. To, čo robia vyšetrovatelia, prokurátori, sudcovia. A my to vidíme nakoniec tie prípady, ktoré vy rozprávate. Naozaj ten prekomplikovaný proces spôsobuje, že to všetko dlho trvá. Iný proces, ktorý vidíme, je proces ohľadom Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, ktorý je neuveriteľne bolestivý pre všetkých. A tam vlastne vidno, že musíme sa pozrieť aj na to konanie pred súdom, lebo aj tam zjavne do toho treba zasiahnuť, aby sa nám to takto netočilo. No, takže že to toľko trvá, naozaj nie je dobré. Ale právo na názor sudcom ponechávate. V tom senáte sa môžu vyjadriť slobodne, bude to stále na základe hlasovania a väčšiny v tom senáte. O tomto sa vôbec nerozprávame, že takéto nejaké základné paradigmy mali byť narušené, ale jednoducho ten proces je prekomplikovaný a treba, aby rýchlejšie ste mali výsledok. To je dôležité. Dobre, to znamená, táto samotná vec, to je len jedna čiastočka celej tej mozaiky, ktorú teda treba zmeniť tí kajúcnici. Berete to ako politickú záležitosť súčasnosti, ako tému, ktorú treba raz a prevždy vyriešiť, alebo je to len tým, že tu máme nejaké aktuálne kauzy politické, ktoré súvisia možno s niektorými predstaviteľmi koalície? Pán moderátor, ja potvrdzujem moje slová, ktoré som mala aj v tej diskusnej relácii, ktorú zjavne videl minister spravodlivosti, asi aj vy, že určite aj inštitút spolupracujúceho obvineného vie byť lepšie nastavený. Vie byť lepšie nastavený pre všetkých. To znamená, že ja nepopieram to, že je dobre mať aj nejakú jasnú lehotu v zákone, s tým, že ten výsledok bude zrejmý aj pre toho, kto do tých benefitov ide. Hej, bude to na papieri, bude si to môcť pozrieť, bude on vedieť, že naozaj toto za to dostane. A keď to poruší, že mu to zoberú? A teraz, je absolútne v poriadku rozprávať sa o tom, že čo urobiť, keď to poruší. A tam musí byť tiež nejaká miera, že toho jeho porušenia a tej straty benefitu. Lebo povedať, že niečo poruší a hotovka, aby sa nám nestalo, že potom už nám tu nikto nebude spolupracovať. Lebo to, čo sa teraz podľa mňa momentálne deje, ja sa domnievam, naozaj môže byť, že tu môže mať hocikto obavu, potenciálny spolupracujúci obvinený do akejkoľvek spolupráce ísť. Hej? Že tu sa ten inštitút stále mení, je spochybňovaný. Kto teraz, prosím vás, má dôveru, že pôjde spolupracovať so štátom? Dôležité je, aby sme nikoho ale do takej spolupráce nesmieli nútiť, čo boli tie podozrenia z minulosti. Dobre, áno, ale asi chceme, aby ten štát vedel tú zločinnosť potierať. Hej? Aby sme nevyliali z tej vaničky to dieťa, ktorým je proste naozaj spravodlivosť a bezpečnosť v krajine. Nech sa páči ešte vaše záverečné slovo. Myslíte si, že toto teda môže napraviť celý systém, alebo ešte budú treba celkové zmeny, komplexnejšie zmeny? Ja som to už viackrát hovoril a spomínam aj pri tom pána profesora Čentéša. Tam bude treba celková zmena aj trestného zákona, aj trestného poriadku, lebo my sme spravili veľmi veľa zmien aj v trestnom zákone, kde ako keby mala byť to restauratívna justícia. Stáva sa nám, že ľudia, ktorí spáchajú aj podvody za 1 000 000 eur, dostávajú podmienku a nenahradia škodu. Tak. To je podľa mňa veľká chyba. Tu máme vedľa Rakúsko, Nový štart, kde funguje restauratívna justícia úplne inak ako na Slovensku, že naozaj povinnosť nahradiť škodu až potom dostať podmienku. To sa u nás bohužiaľ nedieje, tento príklad si neberieme a je to aj dôkaz toho, že nerobíme tie výskumy dôsledne. Preto
vítam to, že o rok a potom o 3 roky sem príde toľko akademikov trestných celého sveta, zaoberať sa celou trestnou politikou celého sveta, nielen na Slovensko, to nemá so Slovenskom až tak veľa spoločné, ale budem rád, keď mladí akademici začnú učiť a budú chodiť v angličtine prednášať a obhajovať si svoje výskumy. A domnievam sa, aj ako povedala pani Kolíková, tam aj treba novela trestného poriadku, lebo niektoré inštitúty sú dobré, podľa mňa tá 180-dňová lehota tam je celkom pozdávaš do toho 80 dní do pol roka. Čiže možno ten konsenzus nájsť sa na stôl, akademici, z aplikačnej ľudia praxe, politici a myslím, že nájsť konsenzus, ktorý tu veľmi chýba. A aj tá novela, ktorá tu bola 15 dní, za 15 dní OČTK mali aplikovať nový trestný zákon, nový trestný poriadok, to bola podľa mňa veľká chyba. Hej, skôr ako tá lehota, mne príde dôležitejšie tá dohoda na tom, že teda ten kajúcník nejakým spôsobom bude musieť byť konzistentný, respektíve ak dostane nejaké benefity, tak bude musieť potom aj dodržiavať nejaké tie dohody, to znamená, ak by spáchal ďalšie trestné činy a tak ďalej, tak opäť sa mu to nejakým spôsobom odrazí na tých benefitoch. No a to ste povedali podľa mňa veľmi pekne, že nejakým spôsobom sa mu to odrazí. Lebo tá miera je absolútne kľúčová. Aby sme nepovedali, že niečo poruší a potom to celé vyhodíme a vlastne tú zločinnosť nevieme potierať. Takže ak to vieme si povedať, ja úplne podpisujem aj slova, čo povedal pán Stremy, pán profesor Stremy, že trestný proces, tam je kopec roboty. Ja si myslím, že v tom trestnom zákone treba napraviť akože hrubé chyby, ktoré sa stali. Nemusí to byť rovno nový trestný zákon. Niektoré tresty treba proste vrátiť. Hej, že aj za korupciu, aj za daňové trestné činy, ja sa domnievam, že tam sme sa niekde akože naozaj vybrali príliš ľahkovážnym krokom, ale osobitne na čo treba myslieť sú tí poškodení. Že proste my nemáme nastavený systém, aby páchatelia platili škodu poškodeným. Nemáme. A to ináč povedala aj Európska prokurátorka, že pri tých daňových trestných činoch je problém, že vlastne páchateľ vám nezaplatí škodu na tej dani. Hej? Dobre, ja si počiarkujem to, čo doteraz bolo tak trochu ako keby dubiózne alebo spochybniteľné alebo spochybňované, že ten kajúcnik sa musí priznať k svojej vlastnej trestnej činnosti. Držite sa témy. Máme tu na to tú lehotu tých 180 dní. Dáma a pán, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes našli čas. Verím, že na budúce to už bude aj v prítomnosti niektorého z koaličných predstaviteľov, aby tá diskusia mala aj patričnú politickú dávku takého toho charakteru, prípadne aj možno nejakej politickej hádky. Veľmi pekne ďakujem za takúto príjemnú akademickú diskusiu dnes. Vám aj vám veľmi pekne ďakujem. Pekný deň ešte. Pekný deň. Dámy a páni, doma pri televíznych obrazovkách, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste nám dnes venovali. Budem rád, keď nás budete sledovať opäť. Sledujete Kanál 1.